Ahojte, drahí moji sledovatelia, krásny najúžasnejší. V prvom rade mám všetkých rád a teším sa, že ste opäť u ďalšieho videa. Takže tento raz som sa rozhodol, že vám predstavím hru môjho detstva, tým je Cossacks. Je to hra, u ktorej som strávil stovky, možno, dúfam, že nie tisícky hodín, ale stovky to určite bolo a je to skvelá hra, stratégia, patrí naozaj skvelým RTS-kam. A konkrétne Back to War má niekoľko misií, ktoré by sme mohli prejsť. Každá z nich je originálna, všade tam treba niečo tvoriť. A je to niečo, čo by som vám rád ukázal a verím, že sa vám to bude páčiť. Ak sa vám to super bude páčiť, možno v tom budeme pokračovať. Túžil som po Rome Total War po nejakej zmene a zároveň som dlhšie nevydal video, pretože s manželkou zvažujeme sa sťahovať do Prahy, tak sme boli vybavovať nejaké veci, hľadať si ubytovanie, riešiť prechodný pobyt a tak ďalej.